Sú to tie dve oblasti, ktorých potrebujeme pomoc od komôr, to znamená hľadanie, cielené hľadanie tých investícií nových, ktoré majú prísť, a takisto systematická práca s existujúcimi investormi a samozrejme naše spoľahnútie sa na komory, že pracujú na tom, aby to prostredie tu bolo pre tých investorov maximálne kvalitné. Na to samozrejme potrebujeme mať nejaký, s každou komorou možno nejaký spoločný program, nemyslím nejaké dlhosiahle zmluvy, ale poďme, keď sa sústredíme na určitý typ investícií, tak by to malo byť jasné aj tým komorám a mali by sa snažiť cieľene nám pomáhať práve v tom nejakom strategickom smerovaní. Je tam aj strašne veľa skúseností v týchto komorách práve od tých existujúcich investorov, ktorí tu sú, aj tí veľkí, ktorí sú združení okolo komor, čiže naozaj mať s nimi ten pravidelný kontakt a snažiť sa tiež im poskytovať nejaký servis, nejakú službu a hľadať u nich potenciál tej ďalšej investície. To je veľmi dôležitá úloha takisto pre komory do budúcnosti.